Nová synagoga v Žiline ožila tónmi miešaného spevackého zboru Technik STU z Bratislavy. V rekonštruovaných priestoroch synagógy prezentoval tvorbu slovenských skladateľov zbor vysokých kvalít, s ktorým si zaspieval aj výborný slovenský kontratenor Matej Benda. Je to miešaný zbor, pozostáva zo žien aj z mužov. Sú to všetko nadšenci, mladí ľudia, ktorí vo svojom dobrovoľnom čase sa stretávajú dvakrát do týždňa. A náš repertoár je rôzny, je od starej hudby až po súčasnú hudbu, ktorá zaznie dnes. Na koncerte odzneli skladby Quawar, Requiem za Mafiana a Animula Vagula Blandula, ktoré pre tento zbor zložili dvaja slovenskí skladatelia. Moje teda skladby dnes večer zaznel dve. Prvá sa volá Quawar, je to v podstate na text indianského kmeňu Tongva. Ťažisko gro tej skladby je v podstate modlitba Očenáš, ktorá je napísaná v ich jazyku. A vlastne toto je ten zvláštny moment, že vlastne tento jazyk som pretransformoval pre zbor. A ďalšia dôležitá vec je, že táto skladba je vlastne kvadrofonicky zvukovo riešená. Čiže zbor je rozdelený na štyri skupiny, ktoré sú v štyroch rohoch miestnosti a vlastne vytvára to také zvláštne sonické plochy a efekty. Skladba Requiem za Mafiana reflektuje pocity mafiana stojaceho nad hrobom svojho zavraždeného kolegu. Keď zistí, že na pohrebe má odznieť Requiem s latinským textom, ktorému nerozumie, rozhodne sa ho zmeniť. Práve v tomto texte sa odhaľuje jeho človečia stránka. Okrem pútavého deja zaujme skladba aj výnimočným prevedením. Zaznie prvýkrát v dejinách hudby vôbec Requiem a kapela, čiže úplne bez sprievodu, iba zbor so solistom. Sú tam úplne nové techniky použité, také, čo tiež ešte nikdy nezazneli, či už sú to nejaké glisy, alebo rôzne šepoty, kriky a tak ďalej. Toto sú len v podstate tlieskanie alebo vyjadrenie beatu, že oni tam spajú o pic, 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 aby tam vznikol ten moment činelu v podstate, lebo to je také, som tam dal podtitul, že to je detroitské techno. Tieto diela sú interpretačne veľmi náročné, sú možno zaujímavé a sú veľmi trúfalé, takže hodnotiť to bude musieť poslucháč. A poslucháčom sa rozhodne páčilo. Vďaka podobným koncertom ožívajú priestory novej synagógy skôr, ako bude dokončená, a ľuďom podieľajúcim sa na jej rekonštrukcii to dodáva vedomie, že ich práca má zmysel.